Ak hľadáte šikovný mestský kočiarik, ktorý je veľmi kompaktný a zároveň skladný, radi by sme vám spolu s Adamom predstavili úplnú novinku z nemeckej prémiovej značky Britax Romer model Rio. Takže poďme na to, poďme si predstaviť jeho praktické vlastnosti. Takže začneme od podvozku. Podvozok. Za mňa, tým, že je mestský, tak tie kolieska sú o niečo menšie, ale nemajú problém zdolať nejaký taký ten klasický mestský terén, nejaký park alebo proste nejaké mačacie hlavy. Máme tu centrálnu brzdu, ktorá vlastne je nášlapná, takže nemusíme nič so špičkou dvíhať a ničiť si obuv. Kolesá sú bezúdržbové, výborné odprúženie aj zadných kolies a takisto aj predných kolies. Nevieme na nich dostať defekt. Nedostaneme defekt, tak. Kočík má automatickú aretáciu predných kolies, čiže ako náhle ju zapneme a kolieska dostanú ten správny smer, tak sa nám zablokujú. Máme tu výškovo nastaviteľnú teleskopickú rukoveď, ktorá je vhodná aj pre naozaj vysokých ľudí. V cene kočíka je aj držiak na nápoje a hlavne súčasťou kočíka je obrovský a otvorený nákupný košík, ktorý je vlastne dostupný aj spredu, aj zozadu. Zároveň má veľmi kompaktné rozmery. Šírka je 55 cm a váha len 10 kg. Je to vlastne najľahší kočík od Britaxu. Prejdeme teraz na vlastnosti vaničky. Takže striežka vaničky je výborne odvetraná. Má UV filter 50+. Máme panoramatické ovetracie okienko pri hlavičke, ktoré si môžeme všimnúť, že je naozaj potiahnuté veľmi ďaleko, takže vlastne dieťa cez to panoramatické okienko nevypozerá len vtedy, keď leží na brúšku, ale aj keď leží na chrbte a otočí hlavu do strany. Nánožník je na zips, takže pokiaľ si s dieťatkom niečo potrebujete spraviť, viete si ho takto prakticky vyložiť, takže nemusíte ho nikam pokladať. A máme tu ešte veľmi mäkučký matrac z príjemného materiálu. Celé vlastne vnútro tohto kočíka, celé to polstrovanie je prateľné, viete si to pekne na zips odopnúť a môžeme si ešte v podstate ukázať taký detail, že to panoramické okienko, ktoré tu máme, tak je ešte prekryté s pridaným polstrovaním, čo v podstate vlastne sa využíva hlavne v zimnom období, aby nám pred tým studeným počasí, akože pred tými studenými teplotami nekrylo len táto tenučká látka, ale aj také hrubšie polstrovanie. Prejdeme na športovú časť. Športovú časť na kočíku vieme využívať aj v protismere a aj v smere jazdy. Akurát, že v podstate si môžeme všimnúť, že na konštrukcii aj na športovej časti máme takú bielu risku, ktorá nám vlastne slúži na odopnutie športovej časti od konštrukcie kočíka. Ako náhle sme na tej riske, tak bez použitia poistiek si tú športovú časť vieme odopnúť z kočíka a prehodiť si ju na druhú stranu. Na chrbtovej opierke máme praktické vrecúško na drobnosti. Ďalej tu máme vetracie okienko, preletné obdobie. Máme predĺžiteľnú striežku. Striežka má UV filter 50+. Môžeme si všimnúť, že keď tú striežku predĺžime, tak tu máme stále pekne látku, aby nám prekrylo vlastne dieťa, aby na ňo svietilo slniečko a vetranie máme po bokoch. Polohovanie chrbátika je do úplného ľahu. Polohujeme ho pomocou adaptera, nie pomocou šnúrky, takže je to veľmi praktické. Samostatné polohovanie nožičiek. Máme tu 5-bodový systém pásov. Pútanie detí a máme odnímateľné madielko, ktoré je vlastne na klbiku. Takže nám vlastne nezavadzia, keď dieťa usádzame. A z oboch strán sa dá. Samozrejme. Odnímať.